Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa hrušky. Dneska to bude z Rocket League a dneska som tu aj s mojím bratom. Dobre. A dneska budeme hrať kompetitívy. Budem sa snažiť dostať späť do Gold 3. Takže ja to nebudem obkecavať a môžeme sa hneď vrhnúť na to. No takže ľudia, môžeme sa vrhnúť na to hneď do prvého zápasu. Už som Rocket League nehral dosť dlho. No. A keď ste nevideli videá, tak si choďte pozrieť. Sú tam dve nové videá z Fortniteu, kde sa snažíme dostať do Unrealu. A môžete sledovať aj náš TikTok, voláme sa tam Triomagores. A budeme tam dávať nejaké krátke videá z Rocket League, nejaké klipy, savey, goly. Takže bežte čeknúť. Však aj Fortnite, ne? A bude tam aj Fortnite, možno aj FIFU nejaké budem, keď nájdem. No FIFA ostane, ne? Takže a je to gól. 1-0. Poďme. Ľudia, keď budete chcieť vidieť aj podobné videá z Rocket League, ako sú turnaje, nejaké friendly zápasy, To som tak chcel ináč. tak stačí napísať, že chcem a budú, keď presvedčím týchto dvoch. Si chytaj sám, jo. Bez dopredu. Nahadzujem. Však nahádzujem, a čo si urobil? Však ja som to nenešiel. Toto, Mal si to je nahrať viacej. To je chyba. tam. Si tam aj prefúčal iba. Však som tak chcel ináč. No, to čo si spravil? Ja som čítal. A že ľudia sme tu opäť aj to, nie je to ešte 2-1. Čo som to mal, čo som to isté. No a ešte stále 1-1. Toto nie je možné. Je to 2-1. To všetko kvôli tebe. Ďakujem. Za všetko môžeš ty, preto prehrávame. Takže ľudia sme tu opäť aj to 2-1. Však za to môžeš ty vlastne. Čo si čakal? Kúkaj tam, čo urobil ten typ. Aj to má porobiť. Nemám boosty. Však ja to istím. No ale proste ma bumpne. No poď. No tak to nič. Ale ako porobil som si pekne, ale toto som tu už neurobil pekne. Nemám boosty. Pred bránu. Však nemám boosty, čo ty si chceš robiť? Toto nie je možné. To s týmto hrať tak, kebyže hrám sám. Áno. Ty to hrať, ne? Mám sa snažiť na to spať? No mohol by si už, mohol by si. No, komfortne. Kúkaj, teraz je tam zničím, že toto ale. No, Ja som púšťal na teba. dám. Ďakujeme. No poď pred bránu. Ja tam nesom. Ja som ja, alebo Toto nie je možné. tu bola šanca. Šanca bola. Nechaj. Ty si... Fakt, postihnutý človek. Bože, nechaj, ale to bolo. A ešte No to, že ľudia vprávame 3-1. ešte neviem tu už.
toho super. No takže ľudia, sme tu opäť v druhom zápase, ale tento už ideme vyhrať. Nahádzujem. Asi nenahádzujem. Toto bude gól. Nebude to už gól, lebo keď mi to tento... Ja som to nahral, že práve dobre. Lebo ty proste iba nahádzuješ, keď ťa to nahodí, nie si vôbec pred bránkou. Takže vlastne... Práve že furt som skoro pred bránkou. Práve že vôbec nie si skoro nikdy pred bránkou. No však ale som to púšťal. Púšťal si. Tak ja mám vedieť, že si púšťal, keď si na tú loptu. A som ťa nevidel. Tu máš vidieť. Aj mám boosty. Hej. Som fejkol boosty ešte. No. Som nedal. Vlastne. Som povedal. Dobre, ja sa začnem snažiť po toho už. Už by bolo na čase. Ja som goalkeeper vlastne, som si teraz vedel. Videl si? To je. Ja to je goalkeeper. Som to úplne, že chytal, to chceš. Hráš tam. Takže ja hrám sa. Akože on je brankár teraz. To nepochopíte už. To je on. Vidíš, som išiel dopredu vlastne. Bez brankára. Empinet. Už som goalkeeper teraz. A však aj vtedy, keď ideme dopredu, ide si v brane. Ide, stane. Tak to nič, to nemám. Nemám to. Jaj, to s týmto ľudia hrá, to je... Ja som sa chcel. To nie je možné. Nie je možné im dať gól. Pozri, tukaj. Vyberiem z brány na chvíľu. Hneď tam je útočná akcia a idem s teba. Alebo... Ty si... Ty si fakt postihnutý človek. Však ja som mal ísť kľudne na loptu. Ja som mohol S týmto. Ideš čo? Idem sa? Nie, ja som slepý. Tukaj. Kde je brankár? Ale ja chcem vidieť brankára. Poďme, chod z toho. No to mám. Preletávam cez tú loptu teraz jak mega... Ó, vidíš, zás, mi neverí. Neverím ti. Nebudem baviť. No poď. No. A čo mám robiť, keď to prosím odkopne heda ešte? Čak, ale to odbije head. No ukáž sa, šampión. No, Toto není možné. Toto není možné. Vidíš, som úplne vystresoval, on to je tak. No kúkaj, už ste mal dať gol. Toto není možné, ja to bránu netrafím. Ja Ja to bránu netrafím už. Ľudia, tento zápas pôjde možno do predĺženia. No tak nepôjde. Ja to úplne všetko chytím. Tak nepôjde to do predĺženia. Prečo ja to úplne všetko chytím? No vidíš, keby si mi to do toho nedalo, že ruky, aby som to všetko, že mám. Proste, to je všetko tvoja chyba vlastne. Dobre, idem do útoku. A ešte tam ja som, to ešte nemám, hej? Musíš. No, tak, Toto není asi možné. nemusím, no. A v obrane? Musíš chytať. Dobre, ja som goalkeeper. Povedz. Idem, goalkeeper, chytám. Vidíš? Však si povedal, že chytaj. Ja som myslel, že to máš ty, vieš. Jaj. No, mám, púšťaj. No, asi, Yes! asi si Ľudia, nehral. vyhrávame 1-0, 8 sekúnd do konca. Proste zachráňujem celú hru. Neskutočne napínavý zápas, ale... Neskutočne napínavý zápas, proste ja to ťahám to. Asi všetci to vidí. Vidíme to v bodoch, ako to, kto koho ťahá. Ale to sa ti iba zdá. To sa iba skresujú, ale to vlastne skresuje. Skresuje.
Ja chytám. Dobre ľudia, toto už nemôžeme Do útoku. prehrať. No, pozri, prehrávka. Je to tam. Musíte druhý gól vlastne. Vyhrávame 1-0. Takže ľudia sme v takej hre. Možno aj poslednej. Vidíme, ako nám to pôjde. No, už si mal gól vlastne. Nahrávka? No, ale mi to vlastne, že ty ho to, že... Ja na to rozhodol. A ja chytám. Ja som sa rozhodol, že budem. Zas? Zas. Ja som minulé hru nedostal ani gól, keď som chytal. No choď, vybehuj! No, ale ja som to vedel, že on ma porobil vlastne, to som ho nechal už. Nedostali sme ani gól, hej, ale to už. Ja som myslel, že on ma porobí, že vlastne do druhej strany a ja som vlastne tam išiel a on vlastne to urobil, že naopak. Takže... A vlastne máš že prvú obučku, ale vlastne. Takže ľudia prehráme 1-0. Ale však dobre, ja som to tak chcel, idem do brány zase. Takže zas. No kúkaj, vidíš, oni sú... No kúkaj, čo ty tam robíš? Kúkaj, čo tam robíš. Práve že nič to nerobíš. Dobre, už mi to ukáž, daj mi to sem tú loptu, že by som ti to ukázal, ako to hraje. No vidím, že tebe to asi nejde. Ľudia, to je hráč proste. Ale On to však vie ja hrať. som to tak chcel. Mám sa snažiť fakt? Už ma to nebaví. To už si mal aj hru predtým. Alebo tam proste ty sa tu hráš, ale toho ma chrán, nič ti neukazuješ. Nič neporobádiš, vôľ. No, proste nič. Teraz mi to hodí, že pred bránkou, ale že 4 km na klasika. No, super. Typek nič, nevedel, ktorá bije. Fake. Som ho chcel zmiasť, ale nevyšlo mi to. Zmiatol si akorát tak seba. Ježiš, pozri, kúkaj, čo tam teraz mi robí. Nič, keby si to nechal, tak by som to... Však nahrávka. No pozeraj. Si to mohol nechať! Vidíš, si nič nepovedal. Však ale úplne do rytíšu, ladno je to tá lopta. Tá lopta išla tak, kde je head. Pozri. No, pozri. Teraz si ukážem, ako to robí. No ukáž mi to. Fake a už si to mal do toho. No vlastne, to je fake. Ale ja som ich To zmiatol, není chápeš? možné. Ja som dal fake, ja som ich zmiatol a to malo byť, že ty si mal dať gól vlastne. A je to gól. 1-1. Takže Poďme vlastne ľudia. proste. Ale že asi si mal ísť tým. Takže ľudia, je to 1-1, hej. Nešiel som na boj, už to je 2-1. Asi si to... Takže, bohužiaľ. I want the save! Aha! No, prehrávame 2-1, no. Lebo som Save mi to bude. nešiel na boj. Ja už som nervózny, teraz ich ničím. Srandičky, tu koniec, hej? Pred bránu, nahodená. Hej, ale pred našu, ne? No a... Ty. A veď si mi nepad... Ja sa utočí, akože. Vidíš, teraz som úplne zachránil, že celú situáciu som tu zachránil. Proste som vlastne ten gól a teraz umím. Ja to musím zachrániť všetko. No práve, že som to nezachránil! No, to je 3-1. Dobre, je to 3-1, lebo nevie hrať. Ja si držím spolu tabuľky, takže neviem. Ja som práve, že teraz to zachrániš dobre. Úplne. Ty to nevíš, jak práve. No kúkaj, kde si, kúkaj, čo robíš. Ja by som chcel vedieť, čo ty robíš. Ja práve, že nič. No, kúkaj si. Ja som dal demičko, som dal aspoň demičko. No, pred bránou, ešte mi to nahraj. Pohode. Ja sa budem smiať. No. A čom si išiel do nej, keď ja tam som? Lebo ja som vedel, že ty to nezvládneš. Psychicky. A ty Jasné. Ty si nezvládol ani fyzicky, ani psychicky. No vidíš, ja som po nej išiel, ale proste nevyšlo. Bam, pol som ho a ty čo robíš? A kúkaj. Nahoďa dopredu, bez boostov. Mal si nebol boostov. A jaké to bolo na tyčke? Ale to tam mal si posunúť tyčku moc. To som ti zabudol vlastne povedať, princíp celý. No, vlastne, kde si za sebou? Tak si ho pýtam vlastne. Vieš čo, ja sa nebudem tu už ani rozšľovať. Kúvaj, pás dopredu. Môj spoluhráč zase. Si fajka. No kúkaj! No kúkaj! Tak
tak ja mu nahrám a pozri, čo on robí. A že ja hrajem zle. To ty by si mal držať, že spodok tabuľky. No kúkaj, čo on robí. Bože, ukáž mi tú loptu sem, hneď, bo má tu drvne teraz na mieste. No, kde si? Čo sa robíš? No! Poďme, klasicky. No, čo? Ukáž sa! Vieš čo, ty to radšej forfejti. Že ja hrajem zle, kúkaj, čo ty robíš. Teraz na 4 šanty nehrám ani jednu nepremením. Milujem tu. Čo sa tu rozrejme? Dobre, ľudia, prehrávame aj tretí zápas a stíhame ešte jeden. Dobre ľudia, je to posledný zápas. Toto. Pozri, no čo zase tam robíš nič? Cúvaj tam, ne? Jasne, pravde. Proste kaziť mi hru. Minulú hru si mi úplne celé pokazil. Som povedal, som sa začal snažiť, som tam také dalo, že... Pozri. Poď. Ani z teba, zas. Kúkaj, čo robíš, zase, nič. Klasicky nič nerobíš. Čo ty si mu nahral na čistú šancu? Ale ja som vedel, že to nedá. Čistá šanca. Čaká, ty nie? Tam. Ešte ty si chod zase, fajn, ale... Tak bráno, hač. Ľudia, krásna akcia v mojom podaní. No, ale keď ja som ti tak nahral minulú hru, tak čo si tam robil? Ale ja som nebol tak natiahnutý na tú bránu. Si akože ani netrafil to, že akože by som sa bavil. Ľudia, je to 1-0, proste. Krásna akcia v mojom podaní. Aspoň akcia, mám ísť chytať byť do brány? Nie, prosím, nie. No, kúkaj, vyhráte vhadzovanie. Pred bránu, môj spoluhráč tam není, ja to poslal. No, kúkaj. Ešte ja sa tu Pozri sa, čo robíš. Ja sa tu snažím, že hrať... No, ty cúvaš, Marigáčo. No kúkaj. No pozri, čo zase? Matujem. Uhni, no pozri, ešte som to mohol chytiť asi, no pozri čo. Bo drga do mňa. Ľudia, je to 1-1. Vieš čo, ja idem do bránky. Á, tak to je. Aha, on sa neroštuje. Ja idem do bránky, bo to sa nedá s tým hrať. No kúkaj, čo tam robíš? Prosím ťa, povedz mi. No vidíš nič. To tak robíš. Vybehni! Však ja viem, čo robím, no. Vybehnem ešte kúkaj, nahrávka na gol. Ale komu nahrávka? Sebe, nehlasí, že to komu. Krásny gol. Proste akcia, zase ja som vytvoril si akciu, že som dával gol. Kúkaj, nič. Proste ty si tam iba pozeral, tak ti oči z jamy vypadli. Je to 2-1, vyhrávame. Tento Pozri, dal gol. nahrávka na teba nič asi nerobíš. No, kúkaj. Prvý raz čo spravil za zápas, ja neverím tomu. Ja idem do brány. Však som ti nahral na prázdnu bránu. Ja idem do brány, bo ja ti to neverím. No poď, pozri. Kúkaj, ak si ho porobím. Pozri. No. Ja som to tak predvídal vlastne. Ale mal si ho nechať, že by som bol safe. No pozri, vidíš, ešte som to aj chytil. No kúkaj, aký odpadol do bránky. Pozri, fake! Ani nič asi nemôžeš. Fake! Kto mal vedieť, že ty budeš fejkovať? Proste, že ty musíš predvídať. To je proste hra o predvídaní. Ty už si mal vedieť, čo ja urobím, že 4 kroky dopredu. Jasné. No pozri, pred bránu nič. Nič sa nedieje, bo tam je si. Pozri, ešte sám si to tu musím že zakončovať. Akože ja fakt nechápem, čo ty tu robíš. No pozri, zase ja tu držím celý zápas. To je prvá hra po 10, čo čo robíš. Jak po 10, čo minulú hru si nič nerobil. Tam som ti nahral na samé šance a ty nič. Musíš. Zase držím celý tých proste. Ja sa to môžem aj roztrhať, čo s tým robíš. Pred bránu. Vidíte to ľudia, už ma proste bumpujú proti hráčov, vedia, že som strašne silný. A pomeň. A koment si? Ja ťa vieš čo, ty rovno vieš čo, to môžeš poď. No vieš čo, pýtaj si tu teraz sa si. Dobre. No pozri, nič si neurobil zase, vidíš? Však ale strana na bránu bola. Ale mňa nezaujíma strana To na som bránu, ty si mal dať gol. No kúkaj.
Odídem na chvíľu a skoro to nechytí. Čaká, to som mal úplne pod kontrolou. No si bol ňou. Ja som ťa videl, ak si bol nervózny. Sa ti klepali v ruke. Lebo ja som vždy pocený G-setter. No pozri, pred bránou to hádžem. Nic z teba. Ja sa nerozčuľujem, že? Vidíš, zase, akciu vytvorím a nič. Nie, že by si to trafil ty, ale to oni trafili ešte. Je to gól. 3-1 ľudia. A on zase sa klepol. Silné tu. Dobre ľudia, je to 3-1. Toto už nemôžeme Si sa klepol, prehrať. Vybehni! Ty mi budeš radiť, čo ja mám robiť. Ty mi budeš radiť, čo ja mám robiť. Videl si, chlapec nevedel, že ktorá bije. Radšej zastavím. Pozri. Nahrávka, kde si? Tak sa ťa opýtam. Tak! Viem, že si dobrý, ale už odlišal hru. Vieš čo, rovno lefty. A to vyhrám sa. Pozri, nič! Zase nič nerobím. Zase nič. Kúkaj, nahral som. A kde je goalkeeper? Však ja už idem do bránky, on netrafil. No, No, a čo si robil ty? ľudia, je to 3-2, toto nemôžeme prehrať. Goalkeeper nebo v bráne, tak takto to aj dopadá. To nič? No kúkaj, kde si? Tak sa ťa opýtam. Doma. Ešte pusti ma do brány. Však choď, ja ťa No ja nedržím. nemám pustiť, to chytám. Mám to, čo? Tak moc si asi neverím, lebo zase si kúkaj, chci byť klepaný, už sa ti klepú ruky. Však dal som gól. No. Je to 4-2, ľudia, vyhrávame tento zápas. Poďme. Držím si vrch tabulky, proste. Ľudia dali forfeit a vyhrávame 4-2. Najľahšia hra v mojej kariére. Ľudia, toto by bolo všetko pre toto video. Choďte pozrieť ostatné videá, dajte odber na náš TikTok, voláme sa tam Trio Magores. A ja sa s vami učím a čau.